Elon Musk je ako maják inovácií v našom modernom svete. Jeho odvážne projekty zmenili celé odvetvia a posunuli hranice ľudského potenciálu. Či už ide o vypúšťanie rakiet do vesmíru, alebo o budúcnosť elektrickej dopravy, Muskov vplyv je nepopierateľný. Jeho cesta je dôkazom sily veľkých snov a odvážnych krokov do neznáma. Musk inšpiroval nespočetné množstvo ľudí tým, že premenil vedecko-fantastické predstavy na realitu. Jeho práca so SpaceX a Teslou nielenže spochybnila zaužívané normy, ale aj urýchlila technologický pokrok. Tieto snahy zdôrazňujú jeho záväzok k udržateľnosti a medziplanetárnemu výskumu. Muskova vízia siaha ďaleko za osobný úspech. Jej cieľom je zabezpečiť budúcnosť, v ktorej ľudstvo prosperuje. Elon Musk sa narodil v Pretórii v Južnej Afrike v roku 1971 v rodine, ktorá podporovala intelektuálnu zvedavosť. Jeho skorá fascinácia technológiami sa prejavila, keď sa ako 12-ročný naučil programovať a vytvoril videohru s názvom Blastar. Po absolvovaní Pretoria Boys High School sa Musk presťahoval do Kanady na Queen's University, aby sa vyhol povinnej vojenskej službe v Južnej Afrike. Tento krok bol kľúčový, pretože mu poskytol slobodu nasledovať svoje ambície na globálnej scéne. V roku 1995 prestúpil na University of Pennsylvania, kde získal tituly z fyziky a ekonómie. Muskova podnikateľská cesta sa začala so Zip2, softvérovou spoločnosťou, ktorú založil so svojím bratom Kimbalom. Spoločnosť bola nakoniec v roku 1999 predaná spoločnosti Compaq za takmer $300 miliónov, čo Muskovi poskytlo kapitál na preskúmanie nových možností. A vytvárať riešenia pre dnešné aj zajtrajšie výzvy. Cesta Elona Muska sa nezaobišla bez kontroverzií. Jeho otvorená povaha a odvážne predpovede často vyvolávajú diskusie. Muskova prítomnosť na sociálnych sieťach, najmä na Twitteri, sa vyznačuje excentrickými a niekedy kontroverznými vyhláseniami. Zatiaľ čo niektorí považujú jeho správanie za výstredné, iní ho vnímajú ako odraz jeho neortodoxného prístupu k vedeniu. Muskova ochota spochybňovať normy a prijímať transparentnosť podporila inovácie v jeho spoločnostiach. Napriek kontroverziám sa Musk naďalej zameriava na svoju širšiu víziu inovácií a pokroku. Jeho história úspechov v rôznych odvetviach dokazuje, že jeho nekonvenčné metódy často vedú k prelomovým výsledkom. Muskova schopnosť inšpirovať v spojení s neúnavným úsilím o dosiahnutie svojich cieľov naďalej priťahuje pozornosť celého sveta. Cesta Elona Muska od zvedavého dieťaťa v Južnej Afrike k poprednému inovátorovi je dôkazom sily veľkých snov. Jeho projekty nielenže posunuli technológie vpred, ale aj podnietili celosvetovú diskusiu o budúcnosti ľudstva. Muskov príbeh nás povzbudzuje, aby sme sa pozerali za horizont a predstavovali si, čo môžeme dosiahnuť, keď sa odvážime prekonať obmedzenia. Vierou vo svoje vízie a ich odhodlaným naplňaním môžeme pozitívne ovplyvniť svet. Muskové úspechy nás vyzývajú, aby sme využili svoju kreativitu a odvahu na vytváranie nových ciest a objavovanie nevyužitého potenciálu. Keď sa zamyslíme nad Muskovými úspechmi, inšpiruje nás to k zhodnoteniu našich vlastných snov. Aké možnosti sa nám otvárajú, ak sa s neochvejnou rozhodnosťou venujeme svojim vášňam. Obloha nie je limitom, je to len začiatok toho, čo môžeme dosiahnuť, keď snívame bez hraníc.